Takže počasie stále krásne, ideálne na motorky a stanovačku, ale milión hviezdičkový hotel máme postavený, takže bývanie zabezpečené. V altánku parťáci zabezpečení, motorky odparkované, takže party a akcia môže začať a nám sa už aj varí potom niečo fajnové tam ďaleko, ale je počkaj, mal som hadičku, som ju presne stiahol do polnicovky, dal som až polnicovku, keď ešte druhý presne. Takže teraz dáme si takú menšiu prezentáciu z výletu do Perského zálivu koncom roka 2024. V Iráne to sa písal rok 1403, takže kto nevedel alebo kto sa pýtal na tú číslo 1403, tak to bol aktuálny letopočet v Iráne, tam troška to majú inak ako v ostatnom svete, takisto aj čas je tam troška iný. Čím ďalej na východ, tým sa posúva aj čas o 1 hodinu, dajme tomu v Turecku je o 1 hodinu viac a v Iráne Iránci majú o 1,5 hodiny viac, takže tam majú tiež takýto špeciálny čas. Nikde inde to nie je len v Iráne, teda nikde som sa v tom s tým nestretol. Tiež o pol hodinu? Hej, pol hodiny? No, to sú podobné. To je niečo podobné. No, najprv by som chcel povedať, že akým spôsobom sa vôbec dá dostať do toho Iránu na svojej motorke. Takže treba si samozrejme vybaviť víza, kde to funguje tak, že keď si požiadate víza priamo cez iránsku ambasádu, tak ich nedostanete, ale keď si požiadate o víza cez nejakú z tých iránskych cestovných agentúr, tak dostanete také číslo a s tým číslom pôjdete na tú ambasádu a tam vám to vízum vydajú, čo nie je až taký problém. Dá sa to vybaviť, myslím si, že to zvládne každý. A ďalšia vec, aby ste sa tam dostali vlastným vozidlom. Takže ale celé mesto je zapratené. Nádych, tu musím otvárať tie brány, no a ešte k tomu. Hajde! Odvolím si cestu, nech je to bezpečnejšie. Tak. Opatrne, chlapci, dávajte pozor. Ideme otvoriť zimnú sezónu. Musí byť. Nemám božku.
máte hnus, keby ste boli šli s nami, tak sa pozrite, ako tu máme na parádu, takže ste zaváhali. Dva týždne predával nejaké pičoviny po domovo, zarobil peniaze a čo človek taký spraví v mladom veku. Najskôr to išiel prepiť a potom do kurvinca, samozrejme. Ale keďže on bol výrečný z toho predaja a keď mu došli love v kurvinci, tak ich presvedčil, aby mu dali na sekeru. Hej? A to sa naozaj stalo. Bohužiaľ príbeh má pokračovanie a bordel mama ho o 3 ráno poslala po peniaze za svojím šéfom v novej robote. Tak išiel s taxíkom a keďže nevedel ešte, kde jeho šéf poriadne býva, si pomýlil po schodie a tak sa dobíjal do bytu starej pani, ktorú jeblo. Takže ráno po ňu šla sanitka, prišli tam policajti a zvyšok sa dozviete v tejto pesničke, volá sa to, že do bordelu na sekeru, Vero išiel do bordelu, nemám love, daj mi na sekeru, za 3 kurvy si zaplatil, 4. zdarma platil. Na sekeru, Vero išiel. Sami, no kurvy ze Štebe sú stále medzi nami. Piatok nad ránom do latríny som vystal kus komunistickej doktríny. Brucho má už neomína, prvé hovno pripomína venina. No a keď začali padať kocky, tak vypadol Marcaj Trocký. Keby som ráno pil kávu, hodom by serem aj v hlavu.
facka mokrou rukou, predsa... Čo? To je iba vodoliečba, ne? A to je jedno, že či fackáš Žiga alebo Fica, Keď som išiel cestu mračnú, uvidel som kurvu lacnú. Pri tej kurve Pele stál a tak som na ňu zavolal. Hej, Fico, na piču ti dám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. A površenci, text už viete. Keď som išiel cestu mračnú, uvidel som kurvu lacnú. Pri tej kurve Gašpar stál a tak som na ňu zavolal. Hej, Fico, na piču ti dám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. A poďme všetci. Ale spievajte. Keď som išiel cestu mračnú, uvidel som kurvu lacnú. Pri tej kurve eštok stál a tak som na ňu zavolal. Hej, Fico, na piču ti dám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. Ak ti bude málo, ešte ti aj pridám. A taká facka mokrou rukou je predsa vodoliečba. Potom tento nástroj sa volá, že fúkacia harmonika. Kaliňák fúka smerom dnu v parlamentnom bufete na záchode spolu s Pelem, šparatka, a ja fúkam smerom von. Dobre, a teda kapelu sme si predstavili, takže posledná pesnička rozlúčková dneska je ktorá? Presne tak. A spievajte za mňa, hej?
zo sveta z toho. Na cestu sa dám, až všetkým po ceste mi vykončil podľa. Pôjdem do píče, pôjdem do píče, pôjdem do píče, pôjdem do píče. V meste Amsterdam, tam sa rozmrdám, ďaleko od mami, tam si do hlamy. V Thajsku pozor dám, medzi nohy pozerám, tam po mne je živina, môžem stať si živina. Pôjdem do píče, pôjdem do píče, pôjdem do píče. Takto sa spýtam, boli ste niekto v Antananarive na Madagaskare? A viete, kto tam bol? Presne tak, Moritz Beňovský. A viete, čo tam robil? Presne tak. Moritz Beňovský kladil černošky, tak ich nakládal, až sa stali král. Mám podobný plán, čím bratár preplávam, ďaleko v Mexiku, zabudem na paniku. Zatiaľ mi hlavy, ona boja, ale jebení, poletí moja. Pôjdem do píče, pôjdem do píče, pôjdem do píče, pôjdem do píče. Dobre ľudia, ďakujem vám za pozornosť. A teraz zatleskajte a choďte všetci do piči.